Čo to natáčaš? Chcem vidieť akože to všetko bude zdokumentované, Jožku. Chcem vidieť vašu nenávisť. Už mám fotky? No tak dobre to vyzerá. Ne? To musí byť zdokumentované, Jožku, ukáž. Detailný záber. Potom natočíme taký film, vieš, ak je oné, na Discovery si. Discovery, no. Koľko to som ešte nevidel. Čo? Čo robíš? Čo ty mi nič nepovolí, Iba toto, to je celé oné, tento play. Tu ti mne nič nepovolí. To iba toto potrebujem, aby som toto mohol. Tak som povol týkamu. Čo robíš, iba čo môžeš? Iba toto No čo môžem. môžeš, na toto potrebujem, víš koľko? Čo? Pri tých elektrike musím porozmýšľať. A však ne, však ja by som toto dal iba dole. Toto môžem umyť, toto môžem umyť tiež samostatne a môžem sa hneď primontovať. Pokračuj ďalej. Do piče, Jožo. Kurva. Čisti Ja to. jebem. Kurva. Drhni to. Piču mi tu platia, ešte nám aj piču. Drhni Do to, piče. drhni to cukevku. Kurva, vyjebali šéfovci. Ja to jebem. Jo, dojeb Sa ho. tu, ešte sme ani nezačali a my sa tu hádame jak one. Tam ten čo vyrábajú tie Čipus. motorky, vieš? Do piče, vypadáš jak pus. Alebo pafus. Pojebaný. Takto my to ako robíme, Bobrik Svatý Jur Customs. My to ako tuníme takéto veci ako. Toto všetko, toto bola kosačka. A my sme z toho spravili dvojkosačku. My z toho spravíme raketu. To robíš Juiceovi do mojej firmy. No, to Jo, jo. tuníme, Čo? víš. To robíš mne. Ja s tým budem kosiť. No. Daj mi tip. Neukazuj značku na kameru. jedine, že by nám platili. Áno, to neukazuj Dobre, značku. Jelikož nemôžeme robiť reklamy umývacím krátkom. Čo Street Egg jo volá? Jedine, Jedine, že nám zaplatili, ale to nám aj tak nezaplatia, takže... Kevky jsou Kalgonet nebo něco takového? Kevky jsou Čína, jo? Máme Čína. Jo, všechny jsou z Číny, jo. Všechno, jo. Všechno vyrobili Číňané. A když ne Číňané, tak Rusové, ale i tak je všechno z Číny, jo? Jo, vole. A ta štěžkoška? Tak ta je prostě, to je čistý Japonec. Nakonec. Se podíváš na ty oči a to je čistý Japonec, jako. Dobře. Dobře, part 1 zdokumentován, jo. Uvidíme se na schole, jo.